pre Hrabovec. Poprosíme urozdať ceny, poháre. A ideme na to. Ešte tu nemáme zástupcu domáceho družstva zo Sveržova. Hrobo je tam. Kostlíka sa nevedelo, čo ide, ale je tu. Druhé miesto pre Sveržov. Dekláda 14,52. Nádhera. Je to tam. Mohli by ste to roztrhať. Ja by som potom tam išiel. Chceli by sme poprosiť Patrika Šinčáka, aby prišiel k nám. Tento chlapec je z Chmiňackých.